Well, there was a time when to be a leader meant to be in control of other people. Leadership today means leadership of oneself. Bol čas, kedy vodcovstvo znamenalo vedenie iných ľudí. Teraz to sa predovšetkým zameriava na schopnosti vedenia seba samého. To be in charge of yourself, to be the captain of your ship. Tak, aby človek bol schopný sa zvládnuť, aby bol kapitánom svojej vlastnej lode. The rest is your position in life and destiny and where you find yourself in relationship to other people. This is destiny. But if you come to a position of leadership with other people before you are in leadership with yourself, this is not very good news. To, ako sa máte vo vzťahu k iným ľuďom, to je v mnohom otázka osudu. Ale keď sa stanete vodcom, predtým, než sa stanete vodcom seba samého, keď vediete iných ľudí, tak to je vtedy veľmi náročné. It's like becoming a mother before you realize that you're still a little girl. To je ako keby človek sa stal matkou predtým, než si uvedomí, že vlastne je ešte stále malým dievčatkom. It's not so rare. A to nie je také neobvyklé. Now we have many crises in our world today. Environmental crisis, economic crisis, war crisis. But behind all of this, I think there's a crisis not much talked about, which is leadership crisis. Vo svete v súčasnosti prežívame mnoho kríz, ekonomickú, vojenskú, mnoho kríz sa nás týka, ale na pozadí toho všetkého je kríza, o ktorej sa až tak veľa nerozpráva, a to je kríza vodcovských schopností. Completely unqualified people get power to control our lives. Ľudia, ktorí sú úplne nekvalifikovaní, získavajú moc nad životmi iných ľudí. When I say unqualified, I don't mean how many documents they've got on the walls and how many legal and business training they've done, which is mostly what they do. I mean leadership qualification in terms of being in charge of yourself, being the leader of your own soul. A keď hovoríme o kvalifikácii, tak samozrejme, že nemáme na mysli, koľko tých certifikátov alebo diplomov vám visí na stene. Hovoríme o kvalifikácii vtedy, keď si človek je schopný byť vodcom svojej vlastnej duše. We are lucky from time to time somebody gets into a political leadership position who have some real inner human qualities which are above average. We are extremely lucky if 1% of politicians are like that. Most of them are less than normal in terms of moral development and inner leadership. A máme také šťastie, keď sa natrafí na politika, ktorý má aj skutočne ľudské, tie vnútorné, duševné kvality. Yehuda to odhaduje na menej ako 1% politikov, že zvyčajne nemajú tie vnútorné vodcovské schopnosti tak rozpracované. We lost clear standards of what it takes to be a leader. Pretože sme stratili tie jasné štandardy, čo to vlastne znamená byť vodcom. There was a time when it was clearer. Lebo boli časy, keď to bolo jasnejšie. In the ancient world, leadership was a very serious business, and people prepared for it for lifetime. V tom starobilom čase byť vodcom znamenalo mnohé a ľudia sa na to pripravovali dlhý čas. They used to call it initiation. Vtedy sa to nazývalo iniciácia, zasvetenie. Initiation and leadership were the same thing. Zasvetenie a vodcovstvo, to bolo vlastne to isté. What does initiation means? A čo tá iniciácia, zasvetenie znamená? It means conscious development, not just natural development. Znamená to vedomý rozvoj, vývoj, nie len nejaký prirodzený. That enable you to manifest and express the higher dimension of your humanness through your existential conditions. That's initiation.
Znamená to, že to umožňuje človeku manifestovať, preukázať tie vyššie ľudské schopnosti skrz vonkajší prejav. Because if you are not on a higher level of awareness, how can you lift the people to a higher level of awareness or existence? Lebo ak človek nie je súčasne si vedomý tých svojich vyšších schopností, ako môže vlastne k tomu inšpirovať iných ľudí? The heater can only heat the room because the heater is warmer than the room. Ten radiátor môže zohrieť miestnosť len vtedy, ak je teplejší ako miestnosť. The light bulb can bring light to the room because it is a source of light in itself. Žiarovka môže osvetliť miestnosť preto, lebo je zdrojom svetla. And we think that anybody with some political power of maneuvering can be a prime minister. A nám sa zdá, že niekto, kto má akú takú politickú moc manipulácie, môže byť premiérom. Look around. When last did you see a real leader inspiring people to lift themselves up to the higher dimension of their humanity? When? Kedy ste naposledy videli takého človeka, ktorý by bol tak inšpirujúci, pretože sa tak povzniesol do takých tých vyšších úrovní svojho ľudstva? In the economic field and the technological field, we still, and scientific field, we still see some inspiring people, and some of them get the Nobel Prize. V tej oblasti technológií, ekonomiky a vedy, tam stále vidíme ešte takých inšpirujúcich ľudí, ktorí aj dostávajú Nobelovú cenu. But in people's leadership, political leadership, very little. Ale na tom poli vedenia ľudí, politického vedenia, tak tam je naozaj len málo takých ľudí. The last leader I was really impressed by was leader of my country, South Africa, Nelson Mandela. Posledným vodcom, ktorým som bol tak veľmi inšpirovaný, bol vodca Južnej Afriky, Nelson Mandela. This is one in the second part of 20th century that I can think of. To je jediný človek v tej druhej polovici 20. storočia, ktorý mi tak napadá. But in ancient Athens, nobody would even consider applying for leadership position on any level, political, economic, military, academic, if you haven't gone through initiation. Ale v tých starobilých Aténách nikto by si nepomyslel vôbec, že by mohol ašpirovať na akúkoľvek vedúcu pozíciu, či už politickú, ekonomickú, alebo akúkoľvek inú, ak by neprešiel skrz to zasvetenie. To be a leader of ancient Egypt, to become a pharaoh, you had to go through a complete initiation and even leave your body for a long time to come back with enlightenment. You have to be an enlightened person to be the leader of Egypt. Aby ste boli vodcom Egypta, v tom čase starobilého Egypta, aby ste boli faraónom, tak ste museli prejsť takým hlbokým zasvetením, že ste museli dokonca zanechať svoje telo na niekoľko dní, aby ste mohli prísť k osvieteniu, lebo jedine osvietený človek mohol byť faraónom. I, in my lifetime, followed closely 5 Egyptian leaders, and only one of them was inspiring. Ja som vo svojom živote sledoval bližšie asi 5 vodcov Egypta, ale iba jeden z nich bol inšpirujúci. Anwar al-Sadat, and he created peace with Israel, and he lost his life for that. Anwar al-Sadat vytvoril mier s Izraelom a za to položil život. The rest of them quite average. Ostatok bol taký priemer. They would not pass initiation tests in ancient Greece or Egypt. Tí by vlastne neprešli tým testom zasvetenia. In Egypt, there were, in ancient Greece, there were special initiation centers, and some of the training took years to come to a level where you can say, okay, I'm in self-mastery, I can be a leader of people. V
tom starobilom Grécku boli tie centrá zasvetenia, kde človek musel prejsť aj roky trvajúcim tréningom, aby mohol prísť k tomu zvládaniu seba samého, aby bol schopný viesť iných ľudí. These days, everybody with MBA or legal degree can be a candidate for leadership. Morality, ethics, humanity, self-mastery are not taught in the training that leads people to be political leaders. A v dnešnej dobe každý s nejakým titulom je kvalifikovaný viesť iných ľudí bez ohľadu na to, aké vnútorné kvality má. Because leadership is self-leadership. Vodcovské schopnosti sa týkajú vedenia seba samého. But if people keep the normal chaos of their soul and come to a position of power, they create chaos for all of us. Ale keď si človek vlastne neustále udržuje ten chaos svojej duše a dostane k tomu ešte politickú moc, tak vytvára vlastne chaos pre nás všetkých. Practically psychopaths were the leaders of note in the 20th century. Psychopaths became leaders. V 20. storočí sa stali vodcami, veľkými vodcami ľudia, ktorí sú prakticky psychopatmi. Some combination of narcissism and megalomania. Kombinácia narcizizmu a megalománie. Hitler, Stalin, Mao Zedong, Putin, psychopaths are running the show. Hitler, Stalin, Putin, to sú vlastne psychopati, ktorí majú toto show na starosti. Look at the results. A pozrite sa na tie výsledky. Just look at the results. The chaos in their soul become chaos for all of us. Chaos v ich duši sa stáva chaosom pre nás všetkých. From time to time, somebody is going through spontaneous initiation because of life circumstances, and they rise to a higher level of themselves, and the results show. Čas od času sa niekto vlastne, sa mu tak stane, také spontánne zasvetenie, spontánna iniciácia a potom tie výsledky ukazujú to, kým sa človek stal. President Abraham Lincoln confronting the injustice of slavery and allowing a civil war about it, that made him into the leader of America. Prezident Abraham Lincoln, ktorý vlastne konfrontoval to otroctvo a zároveň povolil občiansku vojnu v tomto smere, tak ten sa stal vlastne takým tým veľkým vodcom Ameriky. Franklin Roosevelt was quite an average leader until he got polio, became invalid, could not walk, had to go through all the suffering and the rehabilitation of polio disease, and then he became the most remarkable president of the 20th century. Franklin Roosevelt bol vlastne takým celkom priemerným vodcom, až kým nedostal obrnu a potom musel vlastne prejsť celým tým kolotočom utrpenia a až sa stal skutočne významným vodcom svojho obdobia. Save the world from Hitler. A ten zachránil svet od Hitlera. We haven't got anybody like this now to save the world from Putin. Žiaľ, nemáme takého človeka teraz, aby sme zachránili svet od Putina. Same with Churchill. He wasn't anything special until the war made him into the man that he was. Churchill tiež nebol nejak významný, špeciálny človek, až kým z neho vojna nespravila to, kým sa stal. And I think we now see a leader rising through the ranks. The occasion makes him into inspiring leader. This is Zelensky, president of Ukraine. A teraz vidíme, ako sa človek stáva vodcom, keď vlastne tie okolnosti z neho vytvoria niekoho, kto vlastne sa dvíha nad svoj obyčajný život a vidíme ako príklad napríklad prezidenta Zelenskyho. He was a comedian before. Predtým bol komediantom. I don't think anybody thinks that it's a comedy now in Kiev. A nemyslím si, že by si ktokoľvek teraz myslel, že sa v Kieve deje nejaká komédia. He's inspiring people already, and he's quite young. Je inšpirujúci pre ľudí a je celkom mladý. But this is on the political sphere. Ale toto je politická sféra. With the process of individuation, everybody has to become a leader for oneself.
what was once decided by external leadership, teachers, rabbis, guru, priests, tradition. Everybody's running the life now with a level of leadership that was never required before. To, čo vlastne bolo kedysi pre ľudí povedané alebo rozhodnuté zvonka, čo vlastne bolo sprostredkované kňazmi, rabínmi, tak teraz vlastne sa musí uskutočniť znútra. We expect leadership decisions for life from 17 and 18-year-old kids deciding about their position, and nobody can tell them anymore what to do. They have to make incredible decisions at age 18. My očakávame obrovské rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú celý život od ľudí vo veľmi mladom veku, 17-18 ročných ľudí, ktorým nikto nevie vlastne poradiť, ako sa majú rozhodnúť. And nobody can tell you what it is to be a man. Nobody can tell you what it is to be a woman. Nobody can tell you what it is to be a parent anymore. It's all up to your decisions. It's all up to your leadership. Už vám nikto nepovie, čo to znamená byť mužom, čo to znamená byť ženou, matkou, že to už celé vlastne závisí od človeka, od vnútorných vlastností vodcovstva. And so the principles of leadership that were once available as training for very special people now have to be available for everybody, because everybody is a leader and the principles are the same. Tie princípy vodcovstva, ktoré boli kedysi dostupné iba takým jedinečným ľuďom, sú teraz dostupné všetkým, pretože každý sa musí stať vodcom pre seba samého v súčasnosti. So somebody decided more than 100 years ago to make these principles, which were one principles of special people going through initiation training, to make them available for everyone. Niekto sa rozhodol v tom minulom storočí, že tie princípy, ktoré boli kedysi dostupné iba skutočne jedinečným ľuďom, umožní, aby boli dostupné každému. And this is Rudolf Steiner, an Austrian philosopher and educator and scientist who has been through initiation himself and decided as an act of leadership that he opens it up to everyone potentially. A to bol vlastne Rudolf Steiner, rakúsky filozof, ktorý vlastne musel prejsť tým zasvetením sám a rozhodol sa, že to otvorí pre všetkých. He did not invent them, he just decided to expose them. On ich neobjavil, on sa iba rozhodol, že ich treba odhaliť. He said the time when somebody decide for somebody else who is going to be a leader, this time is over. People have to choose themselves now. Here's the information. On hovoril, že ten čas, kedy sa za niekoho rozhoduje niekto iný, že kto tu má byť vodcom, tak tie už skončili. Že tu sú tie princípy, aby mohol byť každý vodcom. And for 100 years now you can read the book. It is published like any other book. Je to v knihe, ktorá vlastne je už publikovaná pred 100 rokmi, takže si to vlastne môžete prečítať, tak ako každú inú knihu. It's called Knowledge of the Higher World and How to Acquire It. Volá sa to Poznávanie vyšších svetov a ako ho dosiahnuť. It exists in Czechoslovak. Slovak and Czech. It exists in Czech and in Slovak, and I asked Janka to send a link to this book to everybody participating in this seminar. Takže tá kniha je dostupná v našom jazyku a Yehuda poprosil Janku, že či by mohla poslať ten link účastníkom seminára. I want to make it clear I didn't invent them, and even Steiner did not invent them. We just make them accessible to people. Takže chcem, aby to bolo jasné, že ja som to nevyvinul, tieto princípy, a ani Steiner ich nevyvinul, len sme ich vlastne umožnili, aby boli dostupné pre každého. And level 1 of initiation has always been take your life as it is and use it as a spiritual exercise. Tá prvá úroveň toho zasvetenia, tak ako to vždy bývalo, je, že zober svoj život taký, ako je,
a využij ho ako cvičenie, ako duchovné cvičenie. You can still find it in an established way in training to be a monk or a nun or a Buddhist monk or a nun. They use every aspect of the daily life as a meditative process and as service. Mm-hmm. Keď by ste sa pozreli, že na to, ako sa to deje v tých kláštoroch, ako napríklad v buddhistickom kláštore alebo aj v iných, že vlastne mníchovia alebo mníšky tiež využívajú každý aspekt denného života ako meditatívny prístup k tomu, ako vlastne prehlbiť túto svoju schopnosť byť mníchom alebo mníškou. But we're not sending you here to become a Buddhist monk or a Catholic monk. We believe that life itself can be a process of initiation wherever you stand in life. My vás teraz nebudeme posielať do žiadneho kláštora, aby ste sa stali nejakým mníchom alebo mníškou, ale veríme tomu, že vlastne život sám o sebe môže sa stať zasvetením. You can stay completely active in modern life. Človek môže zostať úplne aktívny v bežnom, modernom živote. Be a man or a woman, have sexual life and parenthood. Môže byť mužom, ženou, môže mať sexuálny život a môže byť rodičom. Be economic entity, be professional, and all of this becomes opportunity for spiritual development. Môže zarábať, môže mať kariéru a všetko toto sa môže stať príležitosťou pre duchovný rozvoj. So you don't have to change anything external to enter spiritual training. Your life as it is the opportunity. Takže človek nemusí vlastne vstupovať do ničoho externého, vonkajšieho. Život ako taký môže byť príležitosťou pre duchovný rozvoj. Now, I practiced these 7 conditions for many years before I became a counselor. But when I became a teacher of counseling and psychotherapy, then this became the foundation of our foundation year. Ja vlastne praktikujem týchto 7 podmienok už dlhé roky, ale keď som sa stal kancelorom a učiteľom v kancelingu, tak sa toto stalo týchto 7 podmienok sa stalo základom našeho základného ročníka. There are 7 basic conditions for leadership and personal development that is sustainable, and we have 7 seminars for the foundation year. Je 7 takých základných podmienok toho tréningu udržateľnosti a vodcovských schopností, ktoré sa stali vlastne základom našeho základného ročníka. Je ich 7 a my máme teda 7 seminárov. The seminars are 5 days long, every second month. Semináre majú 5 dní a sú každý druhý mesiac. And each seminar is dedicated to one of the 7 standards of initiation. A každý ten seminár je venovaný jednému z tých štandardov iniciácie. And before I describe the 7 standards, I just want to say one more thing introductory. This is training for leadership, and for some people at least, it actually is about leadership, management of business organizations, schools. And so it is also for those of you who are or intend to be organizational leaders. A predtým, než sa budem venovať bližšie tým podmienkam, tak chcem ešte povedať, že týchto 7 podmienok sa skutočne priamo týka aj vedenia v organizácii a manažmentu. Takže pre tých, ktorí ste v súčasnosti na vodcovskej pozícii, môže toto byť benefitom. So we created a program for professional development in the workplace, and we call it humanizing the workplace. My sme teda vytvorili program, ktorý vlastne slúži na zlepšenie podmienok na pracovisku a voláme to, že humanizácia pracoviska. And we apply these 7 principles for the upgrade of the human relationship and the human resources in organizations.
A aplikujeme týchto 7 podmienok na zlepšenie ľudských vzťahov a ľudských zdrojov v organizácii. Because what is organization? What is business? What is corporate? It's just a place where people work. Lebo čo to je organizácia, čo to je biznis, čo to je korporát? To je vlastne miesto, kde ľudia pracujú. Call it what you like. At work, we spend our life. Nech to už voláme akokoľvek, tak v práci trávime svoj život. The best hours of most days. Tie najlepšie hodiny väčšiny dní, the best years of our life. Najlepšie roky nášho života We spend at work. Trávime v práci. There's not much time for anything else. Nie je až tak veľa času na čokoľvek ďalšie. If you're lucky, it's time to rest from work from one week to the other. If you're not lucky, you don't even have that. A keď má človek šťastie, tak si môže tak oddychnúť aspoň cez víkendy. Keď nemá šťastie, tak ani to nemá. How much time is left to be at home? Koľko času máme na to, aby sme potom boli trošku doma. Then you become a parent as well. A potom sa človek stane ešte aj rodičom na vrch. At least for the women, it is a second job. Only one that you don't get paid for. Aspoň pre ženy to rodičovstvo sa stáva druhou prácou, akurát za tú nie sme väčšinou platené. Every woman with 2 children have got 3 because husband is a kind of a child too most of the time. A k tomu ešte manžel, ktorý môže byť považovaný za ďalšie dieťa. And so 8 hours of work, 2 hours for traveling and parking, then shopping, cleaning, cooking, childcare, social life, some relationship. What's left for spiritual development? Nada. Takže 8 hodín v práci, potom ďalšia zmena na varenie, nakupovanie, parkovanie, cestovanie. Čo potom ešte zostane z toho času na duchovný rozvoj? Nič. If you don't do spiritual development during the time of your work, you just don't do it. Ak človek nerobí duchovný rozvoj počas svojho pracovného času, tak to vlastne nemôže stihnúť. Many people think that once a year they go to some week of retreat in some exotic Mediterranean island and do spiritual development, and that's it. That's holiday. That's not spiritual development. No, sú ľudia, ktorí si myslia, že raz do roka pôjdu na nejaký exotický ostrov a urobia tam taký nejaký duchovný sebarozvoj, tak, ale toto sa nedá považovať za skutočný duchovný rozvoj, pretože to je vlastne dovolenka. No. It has to happen at work or it doesn't happen. To sa vlastne musí diať v práci, inak sa to nebude diať. And work is relationship. And business is people. A v práci sa to týka hlavne vzťahov, pretože biznis to sú ľudia. For generations and for centuries, they try to get rid of people and do work without people. Automation. It started in the 16th centuries and the 7th centuries with the machines. It never ends. We always hear, very soon, you can all stay at home and the robots will do the whole work. It never happens. Už niekde v počiatkoch 16. a 17. storočia sa začalo hovoriť o tom, že prácu preberú roboti, že tá automatizácia vlastne umožní nám to, že zostaneme doma a že vlastne za nás budú pracovať roboty, ale doteraz sa to tak nestalo. I still remember the 70s where IBM was taking over the world and everybody is talking about automation of work and life. And I was in seminars when people were discussing what shall we do with all the free time because the machines and the robots will do everything. What should we do with free time? This was the problem in the 70s. Takže ja si stále pamätám, keď v 70. rokoch IBM začalo hovoriť o tej automatizácii a robotizácii. A ja som bol členom jednej konferencie, kde sme vlastne sa bavili o tom, že čo budeme vlastne ako ľudia robiť s tým voľným časom, keď našu prácu preberú roboty. Now I've got in my pocket a computer that has more capacity and memory than 3-story building of IBM 40 years ago. Tak teraz mám vo svojom vrecku taký
malý počítač, ktorý má viacej pamäti ako budova, ktorá by bola vlastne naplnená knižnicou od vrchu po spodok. And everybody's working much more than before. A všetci pracujú o mnoho viac, ako pracovali predtým. It's just not clear who is the employer and who is the worker. Len nie je také veľmi jasné, že kto je ten zamestnávateľ a kto je zamestnanec. Is this my servant and working for me, or I am the servant serving technology? What's going on? Toto je môj sluha a pracuje pre mňa, alebo ja som sluha tohto a pracujem pre toto. Not quite clear. We are the slaves now of technology. My sme teraz otrokmi technológií. And in short, we spend our life at work. A v skratke teda trávime náš život v práci. But the deepest drive in human spirit is still to develop as a human being. Ale tá najhlbšia túžba v ľudskej bytosti je stále vyvíjať sa ako ľudská bytosť. If work does not give us opportunity for that, work is not human. Ak nám práca na toto nedá dostatok príležitostí, tak v tom prípade naša práca nie je dostatočne ľudská. So we use this ancient wisdom in a modern way and created a program that enabled people to transform work into an opportunity for a community and for personal development. Takže my sme vlastne využili toto starobilé poznanie na to, aby sa práca stala vlastne rozvojom pre komunitu a ľudský rozvoj. We claim that a workplace is only human when human beings can develop as human beings through work. A my teda tvrdíme, že práca sa stáva skutočne ľudskou, ak sa v nej ľudské bytosti môžu duchovne vyvíjať. And these 7 conditions, these 7 standards, they can become a culture of a family, of a workplace, of organization. A týchto 7 podmienok sa môže stať štandardom kultúry pre rodinu, pre organizáciu, pre komunitu. And long time ago, already in Australia, I created 7 condition consultancy and I practice it in a few countries. A veľmi dávno som v Austrálii vytvoril konzultačnú službu, 7 podmienok konzultačné služby, ktorá vlastne pracuje pre organizácie. And here in Slovakia, I stayed long enough to have serious graduates and colleagues, and now we can develop a team of 7 conditions consultancy at a part of my company. A tu na Slovensku som teda zostal dostatočne dlho na to, aby sme si mohli vytvoriť tím, ktorý môže vlastne byť konzultačnou službou pre spoločnosti. In this service of consultancy, I can only use trained people who are already in a teaching position. Pre túto konzultačnú službu môžem vlastne využiť iba ľudí, ktorí už prešli tréningom a sú schopní to robiť. But we are training our students in the 7 conditions from the first day of the first seminar of the foundation year. Ale v tých 7 podmienkách trénujeme našich študentov už od prvého dňa, prvého semináru. And wherever they are placed in their life, wherever they are placed at work, they can use it straight away. A kdekoľvek sú vo svojom živote, vo svojej práci, tak toto už môžu hneď aj použiť. Now, all these standards, they're not ideology, they're not some abstract philosophy, they are things to do. A všetky tieto štandardy, týchto 7 štandardov, to nie je nejaká filozofia alebo ideológia, to sú vlastne veci, ktoré treba vykonávať, robiť. And each one of them requires changing habits. A každý z nich vlastne vyžaduje, aby sme to dokázali, že musíme zmeniť naše zvyky. They require upgrading unconscious programs. Potrebujeme vlastne vylepšiť tie nevedomé programy. And you cannot change a program or a habit without observing the program
and the habit. Človek nemôže zmeniť program alebo zvyk bez toho, aby nemal možnosť pozorovať ten program alebo zvyk. So, psychophonetics was established as a method of practical self-observation, without which a change is not really possible. Psychofonetika bola založená ako metóda praktického seba pozorovania. I don't really know what's happening with the satellites and the computers. Not my field, but I see you on screen, so I can talk to you. Bez toho seba pozorovania nemôžeme spraviť žiadnu zmenu. A na to, aby som s vami mohol rozprávať, na to vás musím vidieť na obrazovke. The most brilliant IT specialists in the world cannot do anything with the data and the program unless they see it on screen. Ani ten najlepší data špecialista nevie urobiť nič s tým počítačom, ak nevidí tie dáta na svojej obrazovke. So, all these ideologies, all these spiritual development ideas stay abstract unless people can look at themselves. Všetky tie ideológie, všetky tie poznania zostávajú abstraktné, ak sa človek nemôže pozrieť na seba samého. Psychophonetics is a method of putting yourself on screen and observing it objectively. Psychofonetika je metóda, ktorej človek môže dať seba samého na obrazovku a pozorovať sa. On that basis, we can propose the 7 standards as something to do, not just something to believe in. A preto navrhujeme týchto 7 štandardov ako niečo, čo sa dá robiť. Netreba to veriť. Okay, here they are. Condition number 1. Prvá podmienka. Take responsibility for your personal health on all levels, on the basis of your own intuition. Zober zodpovednosť za svoje zdravie na všetkých úrovniach na základe svojej vlastnej intuície. Become the expert. Staň sa tým expertom. Take responsibility for yourself. Zober zodpovednosť za seba samého. Observe what's going on. Pozoruj, čo sa v tebe deje. For this you need to develop something we call self-empathy. Na toto človek potrebuje vyvinúť niečo, čo voláme seba empatia. That's difficult to develop. A to sa dosť ťažko vyvíja. But there's no other basis for real empathy than self-empathy. Ale nejako inak človek nemôže mať empatiu, iba skrz seba empatiu. The body gives you feedback about everything, not just about the body. Telo vám dáva spätnú väzbu na všetko, nielen iba o tom, čo sa deje v tele. But it doesn't send you texts or emails. Ale neposiela vám ani texty, ani e-maily. The body has its own language. Telo má svoj vlastný jazyk. Either you understand it or not. A buď mu rozumieme, alebo nie. I couldn't give you this lecture in Slovak, I don't know Slovak. Ja by som nemohol prednášať po slovensky, lebo neviem po I slovensky. could give it to you in Hebrew or in English, but I would lose most of you. Mohol by som prednášať po hebrejsky alebo čisto len po anglicky, ale väčšina z vás by mi nerozumela. So we need to have a common language or translation in order to communicate. Takže potrebujeme mať buď spoločný jazyk alebo preklad, aby sme mohli komunikovať. The body gives us feedback about the health or sickness of our body, our soul, and our spirit. The body can tell us everything. Telo nám dáva spätnú väzbu o našom tele, o tom, či je zdravé alebo choré. Dáva nám spätnú väzbu o všetkom. But we have to speak the language. Ale musíme hovoriť jeho jazykom. It's not in words. A to nie je slovami. But the body speaks in sensation. Telo rozpráva vnímaním, Body feelings. pocitmi tela. The body speaks in spontaneous gestures and movement. Hovorí spontánnymi pohybmi a gestami. The body speaks in spontaneous visualization. Spontánnou vizualizáciou. The body can speak in sounds, but we have to learn the language. Môže hovoriť hláskami, ale potrebujeme sa ich naučiť. The body operates in vibrations and resonances, which are very connected to the sounds of human speech. Telo operuje tými vibráciami a tou fonáciou, ktorá je veľmi spojená s fonáciou alebo s vibráciami ľudskej reči. In Kabbalah, we call it the tree of life. V Kabale to voláme strom života.
And we develop this language as a form of communication with the body. A tento jazyk vyvíjame ako formu komunikácie s telom. That's why we call it psychophonetics. Preto to voláme psychofonetika. The first condition is not only about health, it's about intuition. Prvá podmienka tým pádom nie je iba o zdraví, ale aj o intuícii. It's about autonomy and authority, because if you act on your intuition, you become your own leader. Je to o autonómii a autorite, pretože keď konáme na základe svojej intuície, tak sa stávame svojím vlastným vodcom. It is a standard for life. Je to štandard na život, pre život. And then you can find what it means to take care of the health of a social situation too. A potom človek môže poznať, že aké to je postarať sa o zdravie v sociálnej situácii. What makes for a healthy team? What makes for a sick team? What enables people to breathe together and for the meeting to be rejuvenating? What makes people to choke and the meeting is exhausting? Aké to je, keď to stretnutie môže dýchať, čo umožňuje ľuďom, aby bol to stretnutie zdravé a čo ich dusí. What motivates people? What makes them feel at work as if they're at home? What makes people alive and engaged and creative? And what destroys all of that? This has to do with the health of the team. Čo ľudí motivuje, čo im umožňuje, aby sa cítili v bezpečí, ako doma v práci, čo je vlastne zdravie toho tímu. For instance, teaching is known worldwide to be an exhausting profession. Napríklad učenie to je známe vo svete ako profesia, ktorá je veľmi vyčerpávajúca. It's not because of the children. A nie je to kvôli deťom. It's because of the colleagues, the management and the system. Je to kvôli kolegom, managementu a systéme. Why should teaching be exhausting? Teaching should be rejuvenating, happy, creative, fulfilling. Prečo by učenie malo byť vyčerpávajúce? Malo by to byť niečo, čo človeka nabíja, čo je vlastne kreatívne, zdravé. Hospitals are very exhausting place for nurses and for doctors. Why? Nemocnice sú veľmi vyčerpávajúce miesto pre doktorov a sestričky. Prečo? It's a place where people come to get help to be healthy, treated by very exhausted staff. That's not healthy. To je miesto, kde by ľudia mali prísť a načerpať nové sily zdravia, ale vlastne starajú sa o nich veľmi vyčerpaní ľudia. To nie je zdravé. I worked a lot with nurses and doctors. It's not the patients that makes them exhausted. It's again the work condition and the teamwork and the management and the whole system. Ja som pracoval veľa s doktormi a so sestričkami a väčšinou to nie sú tí pacienti, ktorí ich vyčerpávajú, ale je to celý ten systém a ten management a tie vzťahy, ktoré tam sú. The same in every company. A to sa týka vlastne každej spoločnosti. But if managers and leaders take responsibility for their own well-being, for their own health, well then, they would start to notice what is healthy for the workers as well. Ale keď manažeri si dajú záležať na svojom vlastnom zdraví, zoberú za ne zodpovednosť, tak vtedy majú taký prehľad, že čo je zdravie aj pre tých pracovníkov. We have the pandemic because we are sick. Not that we are sick, and therefore we have the pandemic. We are sick in stress worldwide. Máme pandémiu, pretože sme chorí, nemáme chorobu, nie sme chorí, pretože máme pandémiu, ale pretože sme vlastne celosvetovo pod náporom stresu. According to the American Institute of Stress Management, 80% of the workplace worldwide suffers from chronic stress in the workplace. Ohľadom amerického inštitútu, ktoré sa zaoberá stresom, 80% pracovných miest trpí stresom. In China, 86%. V Číne je to 86%. Guess where the pandemic started? Hádajte, kde začala pandémia. Stress means constant presence of stress hormones, which are anti-immunity.
Stres znamená, že je konštantne prítomné, sú stresové hormóny, ktoré vlastne potlačujú imunitu. Of course, we get a pandemic where the immunity of 80% of people is low. A pravda, že dostaneme pandémiu, keď imunita 86% ľudí je znížená. The first condition means people wake up to what destroy them and minimize it. Prvá podmienka znamená, že ľudia sa stanú bdelým pre to, čo ich ničí a začnú to minimalizovať. That's just condition one. A toto je len prvá podmienka. The second standard is the conscious cultivation of empathy with every opportunity that you have. Tá druhá podmienka znamená vedomá kultivácia empatie v každej príležitosti, ktorú človek má. Empathy is not about being nice. Empathy is about understanding another person from their own point of view. Empatie neznamená, že sme vlastne milí na ľudí, ale to, že rozumieme ľuďom z ich vlastného uhla pohľadu. It sounds simple until you really try to do it. Znie to tak jednoducho, až kým sa človek nezačne skutočne pokúšať to robiť. To look at you frontal is not empathy. Empathy is to join you and look at the world like you look at the world. It's 180 degrees change. Keď sa takto pozeráme jeden na druhého, tak to nie je empatia. Na to, aby som bol empatický, musím sa o 180 stupňov otočiť a pozrieť sa na svet z tvojho uhla pohľadu. Everyone has potential receptors for the reality of others. Každý z nás má potenciálne receptory na realitu toho druhého. In neurology, they call them mirror cells in the brain. It's a theory. V neurológii to volajú zrkadlové bunky a je to taká teória. I think these receptors exist not just on a physical level. Myslím si, že tieto receptory ale neexistujú len na fyzickej úrovni. But they can be activated or deactivated. Ale môžeme ich aktivovať alebo deaktivovať. Many people could be musicians, but they don't develop it, so they're not musicians. Mnoho ľudí by mohlo byť muzikantmi, ale neaktivujú svoj potenciál na to a preto nie sú muzikantmi. Many people could be mathematicians, innovators, and sports people, but if they don't develop it, it's not happening. Mnoho ľudí by mohli byť matematikmi alebo športovcami, ale keď to nevyvíjajú, tak sa nimi nestanú. Everybody has potentially the capacity for understanding others from their own point of view, but if you don't cultivate it, it stays sleepy and primitive. Každý má potenciálnu schopnosť rozumieť tomu druhému z jeho uhla pohľadu, ale keď to neaktivuje, tak je to zaspaté. What kind of leader is it who has no basic capacity to think of the reality from his workers' point of view? It's a bad leader. Aký by to bol vodca, ktorý by sa vlastne nezaoberal s tým uhlom pohľadu svojich pracovníkov? To by bol zlý vodca. What kind of parent it is who cannot think about the children as they're growing from their own point of view? It's a bad parent. Aký rodič to je, ktorý sa nezaoberá tým, ako vlastne berie jeho vlastné dieťa život? What kind of lover can you be if you cannot experience the meeting from your partner's point of view? Not a very good lover. Akým milencom by si mohol byť, keby si sa vlastne nezaoberal tým, ako toto stretnutie vníma tvoja druhá polovička? Communication is everything. Communication makes human life possible. Komunikácia robí ľudský život možným. But it doesn't fall from a tree. Ale nepadá zo stromu. It's not a genetic matter. Nie je to otázka genetiky. We can all develop our capacity of empathy every day. Všetci môžeme vyvinúť svoju schopnosť empatie každým dňom lepšie a viac. 8 hours of work with a team is a fantastic opportunity to develop empathy or to develop toxicity.
hodín práce so svojím tímom je geniálna príležitosť vyvinúť empatiu alebo naopak podporiť tú toxicitu v tíme. The major cultural contribution of psychophonetics is the creation of methodical empathy. Najväčším príspevkom psychofonetiky pre kultúru je, že sme vyvinuli tú schopnosť metodickej empatie. That's why my colleagues decided to call it in Slovakia Škola empathy. Práve preto sa moji kolegovia rozhodli, že ten náš tréning na Slovensku budeme volať Škola empatie. We do much more than empathy. We do healing, we do therapy, transformation. We do more than empathy, but not less than empathy. My robíme o mnoho viac než len empatiu. Robíme liečenie, transformáciu, ale rozhodne empatia je súčasťou. There is no unconscious empathy. Pretože nie je nič také ako nevedomá empatia. More than there is unconscious driving a car using a computer. These things have to happen consciously. Tak ako nemôžete nevedomo riadiť auto alebo pracovať nevedomo na počítači. So that's the second standard, conscious cultivation of understanding people from inside. Tak toto je druhý štandard, vedomá kultivácia schopností porozumenia ľudí zvnútra. Not doing it for them, doing it for your own development. A nie, že aby to človek robil pre nich, ale pre svoj vlastný rozvoj. Standard 3 is self-management. Tretí štandard sa týka seba managementu. It never stops to amaze me, the contradiction and the gap between normal good people's standard of sophistication, intelligence, competency regarding technology, work, money, business, cars. The gap between all of that level of management and the incredible primitive level of managing themselves inside and managing the intimate relationship. This is, I see it for decades and it doesn't stop amazing me, even sometimes with my own life. Stále ma udivuje a prekvapuje, aký obrovský rozdiel je medzi tým, ako ľudia sú schopní manažovať ekonomický život, biznis, technológie, auta a ako slabo ovládajú svoj vlastný vnútorný život napríklad v intimnej situácii. Ja nie som výnimka. But it's really not surprising because we can see the outer world and hear it and touch it, but we cannot see the inner world. It's invisible to us. A v podstate to vôbec nie je prekvapivé, pretože ten vonkajší svet môžeme všetci dobre vidieť, môžeme sa ho dotknúť, môžeme ho počuť, ale ten vnútorný život, na to nemáme dosah. Try to drive a car 90 kilometers an hour without seeing the road. I advise you against it. Keby ste skúšali šoférovať auto so zavretými očami, tak to by som neodporúčal. That's what we do in our inner life. Ale takto sa vlastne správame v našom vnútornom živote. That's what we do in our relationship life. Toto vlastne robíme v našom živote našich vzťahov. No wonder these accidents all the time. Ani sa nečudujem, že sú tu tie nešťastia a katastrofy každý deň. We don't see what we're doing. Lebo nevidíme, čo vlastne robíme. The famous prayer of this man from Jerusalem that people judged him even though he did nothing wrong. Je taká veľmi známa modlitba toho známeho človeka v Jeruzaleme, ktorého ľudia odsudzovali, aj keď neurobil nič zlé. And in the middle of the process of being murdered, basically, he said, God forgive them, because they don't know what they're doing. A uprostred toho procesu, keď ho vraždili, tak povedal, že Bože, odpusti im, pretože nevedia, čo činia. Well, they don't. Nevedia, čo činia. And we don't. My nevieme, čo činíme. We don't know what we are doing because we don't see where it comes from. Nevieme, čo robíme, pretože nevidíme, odkiaľ to vlastne prichádza. They thought they're serving God by killing God, because it's chaos. They didn't know what they're doing.
Zdalo sa im, že slúžia Bohu tým, že vlastne jedného Boha zabíjali. No, to bol taký chaos, pretože do toho nevideli. Putin is saving the Ukraine. That's the official policy. We came to the Ukraine to save it. We have to destroy it in order to save it. What to do? But we are there to save it. He has no idea where we come from. Putin hovorí, že vlastne prišiel zachrániť Ukrajinu, no tak popri tom zachraňovaní ju síce musí zničiť, ale to je to, čo sa oficiálne hlása, že ju zachraňuje. So, condition 3 is trying to be informed about yourself and manage it better once you see it. Tretia podmienka je, že človek sa pokúša byť informovanejší o sebe samom a tým pádom sa pokúša lepšie to zvládnuť. You cannot manage what you don't see. Človek nemôže zvládnuť niečo, čo nevidí. Very low level of self-management because we don't see the inner life. A to je to, že vlastne máme taký nízku schopnosť seba managementu, to je hlavne preto, lebo nevidíme svoj vnútorný život. So the moment you are really trying to do standard 3, the moment you are trying to manage yourself, you realize you have to see yourself in order to manage it. So you have to develop self-observation. Čiže keď sa človek chce pokúšať robiť ten tretí štandard, keď sa chce pokúšať manažovať seba samého, tak musí vlastne začať seba vidieť. And then you can start and conserve energy and stop wasting life. A potom môže začať tak šetriť tú energiu, namiesto toho, že ju míňa v živote. Then you can see how you are your worst enemy and reduce the investment in your own negativity. A potom človek môže vidieť, ako sa stáva svojim vlastným najhorším nepriateľom a potom sa môže rozhodnúť radšej tú energiu týmto smerom už nemíňať. Then you start to catch your own aggression against people that you love and take some control of that. A potom môžeme zbadať, ako sme agresívni voči ľuďom, ktorých milujeme a môžeme to začať ovládať. Then you start to realize that your own self-negativity and fear of yourself and doubt of yourself gets projected into other people who have nothing to do with it. You realize your own toxicity. When you can see it, you can stop it. Mm-hmm. A človek potom môže si uvedomiť, že ako svoje vlastné spochybňovanie, ako strach zo seba, ako seba nenávisť je projektovaná na tých druhých ľudí okolo seba. Then you realize that enormous percentage of the stress that you experience doesn't come from outer conditions, but comes from your own internal chaos. A potom si môže ešte aj uvedomiť, že to obrovské množstvo stresu, ktoré človek zažíva, nepochádza z vonkajších okolností, ale zo svojho vlastného vnútorného chaosu. So you can reduce your stress and enhance your immunity just doing this standard of self-observation and self-management. It is anti-stress process. Takže človek môže vlastne znížiť stres a posilniť si imunitu tým, že vlastne začne sa venovať tejto tretej podmienke. Then you can start to protect your home life from your work life and your work life from your home life with some basic boundaries, otherwise they can destroy each other. Potom sa dá vlastne začať ochraňovať domov od práce a práca sa dá chrániť od tých podmienok, ktoré sú doma. Môže človek vlastne ustanoviť určité hranice, inak si vlastne neustále ničí svoje prostredie. And at work, basically, when you don't manage yourself, all that you don't know about yourself, you dump on other people. And then people have to manage you instead of you managing yourself. Well, that's a nightmare of every manager. A teda v práci to, čo teda ten vodca o sebe nevie, tak to potom hádže na ostatných ľudí a namiesto toho, aby zvládal seba samého, tí ostatní ľudia musia zvládať jeho. Please manage your own stuff. Prosím vás, začnite zvládať svoje vlastné vnútro. I don't want to manage it for you. Lebo ja to nechcem zvládať za vás. That's the third condition. Toto je teda tá tretia podmienka. Number 4 is respect.
Štvrtá podmienka je rešpekt. Respect for your own reality. Rešpekt pre vašu vlastnú realitu. Respect for other people's reality. A rešpekt pre realitu iných ľudí. There is no one reality. Lebo nie je len jedna realita. Only crazy people think there's only one reality. Iba blázniví ľudia si myslia, že je v skutočnosti iba jedna realita. Like those who conduct the war in the Ukraine now, there's only one truth. Nothing else exists. Ako tí, čo vlastne teraz vedú tú vojnu v Ukrajine, tak sú vlastne pod domnienkou, že existuje len jedna pravda, nič iné neexistuje. It's a personality disorder projected into the political scene. To je osobnostná porucha, ktorá je projektovaná na politickú scénu. I have my reality, I respect my reality. But if that's all I do, I become a tyrant. Ja mám svoju realitu a rešpektujem ju, pravdaže, ale ak to je jediné, čo robím, tak sa stávam tyranom. Reality doesn't fall from the trees, people create it. Pretože reality nepadajú zo stromu, ľudia ich tvoria. If I give myself the right to create a reality that I respect, a truth that I respect, an opinion that I respect, I should give you the same right. Ak si dám sám sebe právo vytvoriť realitu a názor, ktorý rešpektujem, tak to musím dať aj vám také právo. You may create a different reality about the same situation. Vy možno vytvoríte inú realitu ohľadom tej istej situácie. And you have to decide. The fact that somebody has different opinion, different truth, different reality, different to you, does it mean that they are wrong automatically? A potom sa človek vlastne musí rozhodnúť, že ak ten druhý človek má inú realitu, ako máte vy, má iný názor, iný pohľad na situáciu, znamená to automaticky, že nemajú pravdu? Standard 4. All realities are to be respected. Teda tá štvrtá podmienka hovorí o tom, že všetky reality musia byť rešpektované. This is not just to be nice. A to nie je iba o tom, aby sme boli milí. It is a step of your own development to recognize the reality of others. Je to vlastne krok vo vašom vlastnom vývine, aby ste uznali realitu iných ľudí. That creates another culture of meeting. A to potom vytvára novú kultúru stretnutia. Respect for all the realities involved in couple, groups, team. Respecting all the realities of all the people involved leads to a greater reality. Ak budeme rešpektovať vlastne všetky reality ľudí, ktorí sú do tej situácie zapojení, tak vtedy vlastne vytvárame príležitosť na vytvorenie väčšej reality. A family of a man, woman, 2 children and 3 cats. Each one of them, and a couple of dogs as well, each one of them have got their own reality. Keď máme situáciu muža, ženy, deti a možno mačky a psa, tak každý z nich má svoju vlastnú realitu. What's a better family? One in which the man decided that his reality is only pravda, everything else has to adapt to it, and the woman can do the same and it's constant war. Or a family in which everyone's reality is respected and then we make decisions. Akú teda šancu má taká rodina, v ktorej sa každý člen správa voči životu tak, že existuje len jedna pravda a to je tá jeho vlastná. Oproti tomu, keď máme rodinu, v ktorej sú všetky reality rešpektované a potom máme šancu urobiť lepší konsenzus. Decisions still have to be made and not everything is democratic. Aj tam bude treba urobiť rozhodnutia, lebo nie všetko je demokratické. But you can make a decision that some people don't like, or you can make a decision that your children don't like, while you are respecting the reality and let them have the dignity, or you can do it by disrespecting the reality and treat them like stupid. Big difference in parenthood. Že človek vlastne môže ako rodič urobiť rôzne rozhodnutia rôznym spôsobom. Buď vlastne sa bude k svojim deťom povedzme správať tak, že sú hlúpi a nevedia, čo robia, čo si vlastne myslia, že tá realita alebo to, čo si myslia, nie je správne, alebo nechá svoje deti mať svoj vlastný názor a rešpektujú ho a
správajú sa k ním ako, že to má význam sa ich pýtať, čo si oni myslia. Standard 4 make it possible to create healthy boundaries between people. Tá štvrtá podmienka vlastne umožňuje vytvoriť zdravé hranice medzi ľuďmi. At home and at work. Aj v práci, aj doma. Condition 5 is about making responsible decisions and then acting on them. Tá piatá podmienka sa týka vytvorenia zodpovedných rozhodnutí a potom schopnosti konať na základe toho rozhodnutia. All decisions are about the future. Všetky rozhodnutia sa týkajú budúcnosti. I make decisions today about tomorrow. Ja robím rozhodnutia dnes, ktoré budú mať vplyv na zajtra. Nobody can control tomorrow, as you can see. A ako všetci vieme, nikto nemôže ovplyvniť, čo sa zajtra stane. People make amazing logical decisions about investments and business and life arrangement. Then comes a pandemic, or then comes a war in Ukraine. Everything changes. You cannot control outcome. Človek urobí fantastické rozhodnutia ohľadom investície napríklad a potom zrazu príde pandémia alebo vojna na Ukrajine. To, čo sa vlastne deje, ako tie vonkajšie okolnosti, tie sa nedajú ovládnuť. Brilliant investors of 3 weeks ago are now completely bankrupt because American inflation rose 8%. Nobody predicted that. Tí najlepší investori zažívajú teraz bankrot, pretože v Amerike inflácia dosiahla 8%. Nikto toto nedokázal predpovedať. Cryptocurrency, belly up. Yes? I don't know what is belly up. Belly up is like a beetle that turns around and cannot walk because it's in the air. Okay. Takže tie kryptomeny sú teraz ako chrobák na chrbte. Because you cannot control outcome, but you can control the quality of your decisions, and even if it doesn't work well, you can respect it later. Lebo človek nemôže vlastne ovládnuť ten výsledok, ale môže vlastne ovládať tie rozhodnutia a you can control the quality of your decision. Áno. Čiže môžeme ovládnuť kvalitu tých našich vlastných rozhodnutí. And even if the outcome that doesn't fully depend on you is not so successful, you can still respect your decision. A aj keď ten výsledok, ktorý teda nemáme plne v rukách, lebo od nás nezávisí, nie je taký ten najlepší, stále človek môže urobiť rešpektovateľné rozhodnutia. Because you can have the peace of mind that you really did the best you could. Pretože človek môže byť v pokoji vo svojej mysli, že urobil v tom rozhodnutí to najlepšie, čo mohol. Well, the best that you can do must include more than intellectual analysis. A tým pádom to najlepšie, čo človek môže urobiť, to vlastne musí byť o mnoho viac, než len intelektuálna analýza. Because all the data can change tomorrow. Pretože všetky dáta, ktoré teraz poznáme, sa môžu zajtra zmeniť. But if you made a decision not just from your intellect, but also from your heart, also from your humanity, also from your love, then whatever the outcome is, you will have peace of mind that you really did your best. Ale keď človek urobil svoje rozhodnutia nielen z hlavy, ale aj zo svojho srdca, tak môže skutočne byť v pokoji, že urobil to najlepšie rozhodnutie, aké mohol. Responsible decisions include the consideration for everybody who is going to be affected by this decision. Tie zodpovedné rozhodnutia vlastne musia brať do úvahy všetkých, ktorí budú na ktorých toto rozhodnutie bude mať vplyv. Responsible decisions are clear and transparent and accountable. Tie zodpovedné rozhodnutia sú čisté, priezračné a spoľahlivé. And at work, even if it is hierarchical structure, if you give your workers a certain mandate, within that area, you make the decision, you give everybody an opportunity to practice responsible decision making. A ak v práci dáte svojim pracovníkom jasný mandát, v ktorom majú možnosť robiť zodpovedné rozhodnutia, tak tam majú príležitosť túto zručnosť trénovať.
If you want to be the leader of a kindergarten, make all the decisions. If you want to have a team, let people make some decisions and then they become adults. Ak chcete byť vodcom v škôlke, tak robte sami všetky tie rozhodnutia. Ak chcete byť vodcom dospelých ľudí, tak musíte nechať rozhodovať aj ich. Well, then the second part of the fifth condition or the fifth standard is, okay, you have a decision, act on it. And as most of us know, having a good decision is not enough because on the way to action, there's many, many blocks. No a teda tá druhá časť tej piatej podmienky je, že nestačí nám dobré rozhodnutie, ešte musíme aj konať na základe toho rozhodnutia. Ako určite všetci vieme, tak v tom konaní máme mnoho blokov. The fifth standard is not just to make decisions, but also to understand what it takes to fulfill the decisions. And when we fail, instead of accusation, to actually try to understand what is the block and do something about it so that the action can follow. Čiže to rozhodnutie nie je iba o tom, že ako urobiť zodpovedné rozhodnutie, ale aj pochopiť, čo vlastne k tomu treba, aby sme toto vykonali to, o čom sme sa rozhodli, a teda porozumieť tomu, kde, na ktorej úrovni môže sa nachádzať blok, ktorý nám nedovoluje v tomto rozhodnutí konať. Condition or standard 6 is a conscious cultivation of gratitude and of appreciation. Šiesta podmienka je vlastne vedomé pestovanie vďačnosti a ocenenia. Human beings spending their life with you, that is to be appreciated. Ak sú ľudské bytosti, ktoré spolu s vami trávia váš život, tak to musí byť ocenené. Because the day that I spend with you will not come back. Pretože deň, ktorý s vami strávim, ten sa už nevráti. I'm grateful for you to be here with me, listening to me, because you are not somewhere else. You could be somewhere else, you could do something else. I'm grateful for that. Somebody's listening to me. Ja som veľmi vďačný, že tento deň trávite so mnou, pretože mohli by ste sa rozhodnúť byť niekde inde, robiť niečo iné, ale vy ste tu, sedíte so mnou a počúvate ma. This woman spent her life with me. Táto žena trávi so mnou život. This is incredible privilege. I can be grateful every day for that, and I am grateful every day for that. To je neuveriteľné privilégium. Ja môžem byť za to vďačný každý deň a som za to vďačný každý deň. A group of people working together, each one of them spend this day that will never come back there with you, serving that common task. You just think about it, you become grateful for them. Skupina ľudí, ktorí pracujú na rovnakom cieli, tak vlastne trávi s vami ten deň, ktorý sa už nevráti, pracujúc na tomto konkrétnom cieli. Keď človek len na to myslí, tak je neuveriteľne vďačný. You take people for granted. You destroy motivation. Keď beriete ľudí ako samozrejmosť, tak ničíte motiváciu. We did a research in Australia on burnout in nursing, and we discovered that the factor number one that creates burnout is not the work itself, but not being appreciated for what you do. That destroys nurses. My sme robili výskum v Austrálii a zistili sme, že ten faktor číslo 1 v tom burnoute je not being appreciated for what they do. Instead of it wasn't the work itself, it wasn't the patients, it wasn't the money, yes, fine. It was not being appreciated. Že ten faktor číslo 1 v tom burnoute nebola otázka peňazí, alebo práci samotnej, alebo práce s pacientami, ale to, že vlastne robia prácu, ktorá nie je ocenená. Same at work. The workers will have very different relationship to you and to the work, and to the task and to the company, either feel appreciated or not. Tí robotníci alebo pracovníci v spoločnosti budú mať úplne iný vzťah k vám a k svojej práci, ak sa budú cítiť ocenení. Appreciated workers work differently than not appreciated workers. Ocenení pracovníci pracujú o mnoho lepšie alebo inak ako tí, ktorí sú neocenení. And money cannot compensate for that.
peniaze to nie je kompenzácia. But this is not a trick. This is not about saying thank you and give you a gift in Christmas. Ale toto není o tom, že niekomu poviete ďakujem a dáte mu darček na Vianoce. This is not mechanical. Toto nie je mechanická vec. To really appreciate someone and for them to really feel appreciated, you have to feel it. It has to be a reality for you that life itself and people in it, they are incredible gifts. And to feel this appreciation, and if you feel this appreciation, then people around you will feel appreciated. Ale to ocenenie vlastne nie je v žiadnom prípade nejaká mechanická vec na to, aby ste mohli sa cítiť ocenení, na to vlastne, alebo na to, aby niekto sa mohol cítiť ocenený, na to ten, kto oceňuje, to musí cítiť, pretože je to vlastne otázka cítenia. And that's too important for leaving it for chance. A toto je vlastne príliš dôležité, než aby sme to nechali len tak na náhodu. Living in appreciation, in gratitude is so important that you really have to cultivate it consciously. Ten život v oceňovaní a vďačnosti je tak dôležitý, že to vlastne človek musí vedome kultivovať. Without that, you just become a grumpy old man and a grumpy old woman, and that's all. Bez toho sa človek stáva takým iba ufrfľancom. And there's too many of them already. A takých už tu máme. You don't have to be one of them. Nemusíme sa k ním pridávať. You can cultivate gratitude as culture. And when there's enough people in the collective, develop it as in a culture, it becomes a collective culture. Človek vlastne môže začať pestovať túto kultúru, vnútornú kultúru ocenenia a vďačnosti. A keď bude v tom pracovnom prostredí dostatočne veľa takýchto ľudí, ktorí to vedome pestujú, tak sa to vlastne stane kultúrou vďačnosti a ocenenia. Workers who are invisible and treated like parts of a machine and treated like robot, they start to act like robots. Tí pracovníci, ktorí sú neviditeľní a ktorí vlastne konajú iba ako roboti, tak sa stávajú robotmi. That's the sixth condition. To je šiesta podmienka. And the seventh and the last one is about consistency. Tá siedma podmienka, posledná, je vlastne o konzistencii. Life is full of ups and downs, and our emotional life is like the ocean. Život je plný tých pádov a stúpaní a život je ako oceán. There must be something beyond the emotional ups and downs. Musí byť niečo, čo je vlastne viac než len tie emocionálne vlny. Otherwise, you cannot build anything. Inak by sme nič nikdy nevybudovali. From marriage to workplace. Počnúť s manželstvom po pracovisko. And even the children need to know that you can be angry with them, but you're still there loving them. A aj deti potrebujú vedieť, že síce sa rodič hnevá, ale stále je tam pre nich a miluje ich. And saying I love you is just not enough. A nestačí iba povedať, že milujem ťa. There must be something that doesn't change every day unless you choose it to change. Musí tam byť niečo, čo človek nezmení každodenne, iba že by sa rozhodol to zmeniť. For instance, all the 6 standards that I presented to you, are you only going to live up to this in good days and drop them in bad days, or is there going to be something stable about it? That's the seventh condition. Napríklad všetkých týchto 6 podmienok, ktoré som vám predstavil, budete sa im venovať iba v tých dňoch, keď to budú také tie dobré dni, a v tom zlom dni to proste na to sa vykašlete, alebo to budete vlastne sa pokúšať pestovať každý deň. You fall in love with somebody and you form a relationship in a family, and then it becomes routine, and then these ups and downs of sympathies and antipathies as normal. Do niekoho sa zamilujete, potom sa vlastne treba za ňoho vydáte a potom tie sympatie a antipatie stanú takou normálnou rutinou. Is the love that forms your relationship a question of feeling good, or is the love more than just feeling? A je tá láska, ktorá formovala váš vzťah len takoutou emóciou, že sa človek cíti dobre, alebo je to to, čo formuje váš každodenný vzťah? Maybe love is not just feeling.
Možno, že láska nie je len pocit. Maybe love is a choice. Možno láska je voľba. Maybe love is something to do. Možno láska je to, čo treba robiť. Maybe there's some freedom about love, which is not always the freedom about emotions. A možno, že je ohľadom lásky taká sloboda, ktorá sa ale netýka tej neslobody rôznych emócií, ktoré prežívame. Is there something in my love to you that is more stable than the emotional chaos, which is quite normal in human life? Je v mojej láske niečo, čo je stabilnejšie ako bežný chaos emocionálneho života? And when you're leading people at work, is there something stable about your relationship to people beyond who you like and who you don't like? A keď ste vlastne živí ľudia v nejakej spoločnosti, je niečo stabilné v tých vzťahoch poza to, či niekoho máte radi alebo nie? Because if there is, then there is fairness and stability and reliability and safety. And if not, there isn't. Lebo ak tam je niečo stabilné, tak potom tam je taká určitá férovosť, stabilita a spoľahlivosť. A keď to tam nie je, tak to tam nie je. Agreements, contracts, policy, vision, are they stable or depends on the ups and downs of what's going on between people? Dohody, kontrakty, je to niečo, čo je vlastne stabilné, na čo sa dá spoľahnúť, alebo je to neustále v tých vlnách emócií. That's the seventh condition. This is about stability, reliability, character and consistency. Takže tá 7. podmienka je o stabilite, spoľahlivosti, charaktere a konzistencii. To je teda ten 7. podmienka. Well, if you adopt these 7 conditions and practice them on yourself, you will be challenged every day because there's so much in normal human beings that is in need of change to develop. No a ak sa rozhodnete sa venovať týmto rozvoju týchto 7 podmienok, tak budete mať každý deň výzvu, pretože je toľko veľa vecí, ktoré sa v každodennom živote dajú meniť. So it is standards for life. Takže to sú štandardy pre život, na celý život. In foundation year of psychophonetics, we just introduce it. V tom základnom ročníku psychofonetiky ich vlastne len predstavíme. And we give practical tools to upgrade and restore and develop these standards. A dávame vlastne naozaj praktické zručnosti na to, aby človek vedel tieto štandardy nastaviť, zlepšiť a ďalej s nimi pracovať v živote. The rest is up to you and sometimes you will manage and sometimes not. No a teda zvyšok je na vás a niekedy sa vám to bude dariť a niekedy nie. But you don't have to be confused about what is sustainable personal development. Ale človek nemusí byť taký zmetený ohľadom toho, čo znamená ten udržateľný osobný rozvoj. Or what to do about it. Alebo čo s ním robiť. This is solid teaching. Toto je také jasné učenie. And at work, that makes a difference between a company, a business, organization that really mobilize the deep human resources in the workers or an organization that is wasting it. A vlastne v práci, na pracovisku tieto podmienky robia rozdiel medzi tou spoločnosťou, spoločenstvami, ktoré skutočne mobilizujú ten hlboký ľudský potenciál v človeku a tými, ktorí to nerobia. And because it is so fundamental to being a human being that we want to develop, if work does not give an opportunity for that, it's not fully human. A pretože to je tak naozaj také zásadné pre nás, že tou ľudskou bytosťou sa stávame vtedy, keď sa vyvíjame, že vlastne to pracovisko je ľudské iba vtedy, keď nám to umožňuje. So we hope that in near future, these 7 standards of leadership and of sustainable development will become acceptable as standard for leadership training.
A teda my tak dúfame, že v budúcnosti z týchto 7 štandardov pre udržateľný vodcovský život bude, že budú vlastne štandardami pre všetky vodcovské tréningy. Should be essential part of management training, of human resource training, of Masters of Business Administration. And if it's not going to happen in my lifetime, it'll be very sad, but you, my dear colleagues, will have to continue. Malo by to byť vlastne súčasťou všetkých tréningov v manažmente, v personalistike, vo všetkých vlastne tých, ktorí sa zaoberajú vedením iných ľudí, a ak sa to neudeje počas môjho života, tak vy, moji milí kolegovia, budete v tom pokračovať. We cannot humanize society without humanizing the workplaces where people spend their lives. My vlastne nemôžeme humanizovať, poľudšťovať spoločnosť, ak nezačneme poľudštením pracovného miesta. And we cannot humanize a workplace without humanizing the people who run it. A nemôžeme poľudštiť pracovné miesto bez toho, aby sme neustále nepracovali na tom rozvoji ľudí, alebo aby ľudia, ktorí to vedú, nepracovali na sebe. And the same applies to families. A to samozrejme sa týka aj rodín. So a workplace and a family can be a community or not. Takže to vlastne to spoločenstvo rodiny a práce môže sa stať komunitou alebo nie. A workplace and a family can become an opportunity for personal development or for personal regression and deterioration. A to spoločenstvo alebo komunita alebo to pracovné miesto sa môže stať príležitosťou na rozvoj človeka alebo na jeho opak rozvoja, neviem teraz. Therefore, professional coaching, training and mentoring in the 7 conditions can humanizing the workplace. It can also humanize families. Takže ten profesionálny coaching a counseling môže humanizovať pracovné miesto alebo aj rodiny.